No a kedy sa to všetko doba bralo, že sa podelili na grécko-katolíkov, rímsko-katolíkov a pravoslavných? Tak doba bralo sa to po prvom tisícročí, keď rímsko-katolíci začali všetko prevádzať na rímo-katolické, začali latinizovať a zlikvidovali všetky obrady na západe a potom obrátili svoj pohľad na východ a chceli, že by všetci boli rímo-katolíci aj na východe. A východ povedal nie. A tak vznikla schizma, tak vznikli dnešní pravoslavní a dnešní katolíci. V Slovensku dneska máme grécko-katolíkov, rímsko-katolíkov a pravoslávnych. A všetci títo traja sú uznaní štátom ako samostatné cirkvi. I grécko-katolíci, i rímsko-katolíci, i pravoslávni. Keby sme mali nejaký stroj času, aby sme sa premiestili do prvého tisícročia, to znamená tisíc rokov po Kristovi, to ešte bolo, tak by sme prišli s prekvapením na to, že grécko-katolíci dnešní, rímsko-katolíci dnešní, pravoslávni dnešní na Slovensku, že v danom čase by sa volali všetci pravoslávni. Po grécky ortodoxos. To znamená tí, ktorí správne slávia Boha. A takisto v tom prvom tisícročí by i grécko-katolíci dnešní i rímsko-katolíci dnešní, i pravoslávni dnešní by sa volali katolíci. Od gréckého katolikos, to znamená všeobecný, soborný, že v jednej cirkvi sú rozličné obrady, ale cirkev je jedna, to je katolikos, všeobecný. Zajímavé je, že to by bolo v prvom tisícročí, no a potom prečo dneska sú grécko-katolíci rímsko-katolíci a pravoslavní ako samostatné cirkvi na Slovensku aj na celom svete, tak je. No a kedy sa to doba bralo? Tí grécko-katolíci, rímsko-katolíci a pravoslavní, že už nie sú jedno. Grécko-katolíci, rímsko-katolíci sú jedno, ale že i s pravoslavnými nie sú jedno. Doba bralo sa to po prvom tisícročí, keď rímo-katolíci začali latinizovať. Najprv zlikvidovali všetky obrady na západe, viacere existovali, do dneska zbytky sú napríklad ambroziánsky, milánsky obrad, ale to sú len formalita. Ale bolo aspoň 5 obradov na západe, všetky zlikvidované, jediný rímokatolický. A potom v rámci svojej nekatolicity, rímskokatolíci sa obratili na východ, že budú likvidovať všetky obrady východné, všetci budú rímokatolíci. Na východ povedal nie. No a tak vznikla schizma. Tak vzniklo to, že dnes pravoslávni znamenajú východní kresťania a katolíci sú západní. Pričom pravoslávni berú katolíci pejoratívne, že o, katolík, a katolíci berú pravoslávnych pejoratívne, že a pravoslávny schizmatik, schizmatik. To tak došlo k úpadku. A potom tomu napomohli aj teológovia. Napríklad svätý Tomáš Akvinský vo svojej Summa Theologica tak on povedal, že krst grécko-katolícky a pravoslavný, že je neplatný. Krstí sa, že má byť ja ťa krstím ako rímokatolíkov. No a následne všetci grécko-katolíci a pravoslavní boli pohania. A keď sú pohania, treba ich prekrstiť, nie? A keď sa nechcú dať, tak treba ich k tomu donútiť. A tu sú križiacké výpravy v Bulharsku a tak ďalej. Takže tak išli rímokatolíci ako križiaci proti pravoslavným, ako proti muslimánom, na rovnakej úrovni, lebo sú pohania. A to trvalo veľmi dlho, potom pravoslávni povedali, i vy máte neplatný krst, no a už sa harkali tisíc rokov. Až druhý Vatikánsky koncil urobil zmier teoreticky, že koniec latinizácie, ale len teoreticky, prakticky pokračuje latinizácia ďalej. A preto nie je jednoty v cirkvi, preto pravoslávni nechcú mať nič spoločné s rímskokatolíkmi a s papežom rímským. Ale uznávajú papeža rímskeho za hlavu cirkvi, ale len z úcty primus inter pares, prvý medzi rovnými.
že keď prechádzajú cez dvere, prvý ide pápež, potom pravoslavní patriarchovia. A ináč s pápežom nechcú mať pravoslavný nič. A keď pozeráme na dejiny posledných 1000 rokov, tak oprávnenie. Že tak došlo k podeleniu. A toto, že jediný rozdiel medzi pravoslavnými a rímskokatolíkmi je to, že primát pápeža, a toto je vďaka Jánovi Pavlovi II., že priviedol pravoslavných, aj rímskokatolíkov prikázal, že by urobili komisiu spoločnú teologickú, v ktorej sedí jeden biskup, vždycky pravoslávny z každej cirkvi, plus dvaja teológovia. A takisto za rímskokatolíkov a gréckokatolíkov. No oni prišli na to, že viera je tá istá u pravoslávnych a rímskokatolíkov sú bežne s gréckokatolíkmi. Jediný rozdiel je primát pápeža, prvenstvo pápeža, že pravoslávni neuznávajú. Teraz niekto povie, no a kedy názov gréckokatolíci vznikol? Tak názov gréckokatolíci vznikol v 18. storočí za Márie Terézie. Maria Terézia 1740-1780 vládla ako cisárovna Rakúsku, tak ona, že by zrovnoprávnila tých pravoslávnych, ktorí boli v jednote s Rímom, s rímskokatolíkmi, tak povedala, vy ste rímskokatolíci a oni sú gréckokatolíci. A zároveň tým aj zabranila určite konfúzii, nie? Lebo pravoslavný a teraz ktorý pravoslavný? Ten v jednote s Rímom, alebo ten nie v jednote? Takže názov tak milý a drahý pre nás, pre gréckokatolíkov, gréckokatolík, vznikol určite za Márie Terézie v 18. storočí. Gréckokatolíci milujú názov gréckokatolík. A ja mám rád tento názov, tak som sa narodil a toto milujem. A uniat, jak nás volajú rímskokatolíci pejoratívne a takisto pravoslavní, tá to ma ponižuje. Ja nie som uniat, ja som gréckokatolík. Uniat z rímskokatolíckej strany je, že preťahli sme ťa, a z pravoslavnej strany znamená uniat zradca, že zradil pravoslavie. Uhorsko je špecifické, Uhorské kráľovstvo, do svojej knihe Dejiny gréckokatolíkov Podkarpatska hovorím, že tu boli pravoslavní vždycky v jednote s Rímom. Preto došlo aj k veľkej latinizácii Uhorska v priebehu 1000 ročia, čo je práve v tej knihe Dejiny gréckokatolíkov Podkarpatska, ktorú som vydal v roku 2004 a vďaka ktorej som mimo pastorácii. Prečo som mimo pastorácie? Lebo rímokatolíci dodneska latinizujú. Keby nelatinizovali, aby som nebol mimo pastorácie. To je pomsta za túto knihu. A pritom v tom, že som mimo pastorácie, tak ešte zatiahli aj môjho brata, čo on nemá nič spoločné s tou knižkou, otca Gorazda. Nespravodlivosť. To je dôkaz, že rímskokatolícka cirkev dodnes nie je zrelá na jednotu s pravoslavnými. Pretože latinizuje dodnes. O čom už som urobil viacero filmov dôkazových. Že naši biskupy gréckokatolícki slúžia rímskokatolícke omše ako hlavní celebranti, čo nikdy nebolo a podobne. Takže gréckokatolíci, rímskokatolíci a pravoslavní v prvom 1000 ročí všetci boli pravoslavní. Všetci boli katolíci v dobrom slova zmysle. A keď rímskokatolíci prestanú latinizovať, keď pápež konečne buchne po stole, nie len v teórii, ale aj v praxi, tak potom bude aj jednota, že aj v 21. storočí budú gréckokatolíci, rímskokatolíci a pravoslavní, všetci budú pravoslavní a všetci budú katolíci, že bude jednota v cirkvi. Ale dokiaľ latinizácia je jednoty, nikdy nebude, bo pravoslavní nie sú sprostí.